Vážená komisia, keďže ma tento týždeň čaká operácia kolena, bohužiaľ sa vám osobne nemôžem predstaviť a preto som zvolila videoprezentáciu. Volám sa Bianka Oravec, mám 15 rokov a bývam v dedinke Turňa nad Bodvou neďaleko Košíc. Keď som od vás dostala e-mail, kde ste ma informovali o tom, že som postúpila do záverečného kola, bola som nesmierne potešená. Mojimi vzormi sú moji dvaja tréneri, vďaka ktorým som dosiahla doterajšie výsledky a pomáhajú mi s rozvojom môjho talentu. Mojím cieľom je dosiahnuť ešte lepšie výsledky, prebojovať sa medzi európsku elitu a neskôr aj svetovú. Váš grant by mi pomohol k rozvoju svojho talentu a na dosiahnutie svojich cieľov, kde potrebujem kvalitnú prípravu, zúčastňovať sa na reprezentačných sústredeniach a štartovať na viacerých zahraničných súťažiach. I'm Mike Chipos, man. I got this, yeah. Ďakujem vám za vašu pozornosť.